Čaute inferniaci, vitajte pri našom komentári, tentoraz na film Kráľ Artuš, legenda o meči. Ako adaptácia istého spôsobu nazerania na svet v rámci starej literatúry je to vynikajúca adaptácia. Keď sa na to pozriete vyslovene iba cez príbehovú konštantu tejto danej legendy, ktorá sa traduje, tak to nie je až také vydarené. A my si povieme prečo. Základná premisa filmu, respektíve príbehu filmu je veľmi jednoduchá. Artušovi rodičia žijú na hrade Kamelot. Na tento hrad zaútočia čarodejníci, ktorí sú v určitej nepriazni s kráľom. Samozrejme, kráľ tento súboj vyhrá, ale zároveň sa tu strhne aj istá taká shakespearovská drámička, teda Artušov otec má brata a tento brat sa ho snaží zvrhnúť a teda sa mu to aj podarí, aby mal kráľovstvo sám pre seba. Samozrejme, nie je to iba také ľahké, jeho brat, ktorý sa volá Vortigern, sa spriahne so zlými demonickými silami v podobe, povedzme to tak, že diabla, a teda obetuje svoju najmilšiu ženu, získa nadľudské schopnosti, ide po Artušovom otcovi, ktorý sa snaží jeho ženu a malého chlapčeka Artuša dostať do bezpečia, nakoľko kráľovstvo padá. No a samozrejme Artuš ako malý vidí, ako jeho matka zomiera pod rukou jeho uja a zároveň aj jeho otec. No a potom následne sa veľmi dynamicky presúvame v príbehu tak, že vidíme, ako Vortigern sa dostáva k moci, silnie a zároveň vidíme príbeh malého Artuša, ktorý na loďke dopláva do Londýnia, kde ho začnú vychovávať slečny z nevestinca, kde zároveň aj vyrastá, učí sa bojovému umeniu a zároveň aj tak trošku miestneho biznisu. Z ničoho nič, no sú tam nejaké také tie dramatické zvraty, ale to nebudem prezrádzať. Artuš sa jednoducho dostane k meču Excalibru, ktorý má na povel kráľa, ktorý dal zozbierať z celej krajiny mládencov, ktorí boli v Artušovom veku, nakoľko predsa nemôže vedieť, ako Artuš vyzerá, a skúša, či jeden z týchto mladíkov nevytiahne meč. Samozrejme, Artušovi sa to podarí, bez toho, aby teda vedela, že on je synom nejakého kráľa, ktorý padol. A začnú sa sypať sračky. To znamená, že Artuš uteká, má okolo seba ľudí, ktorí sa ho snažia chrániť a teda dosadiť ho na trón. Samozrejme, Artuš sa vydá po púti, ceste, ktorá ho má priviesť späť teda k svojmu pravému osudu a teda stať sa kráľom. Toto je nejaká taká úplne stručná kostra, bez toho, aby som niečo viacej vyzradila, ako je potrebné. Každopádne to zobrazenie Artušovskej legendy, to treba povedať hneď na začiatku, Guy Ritchie veľmi nápadito s touto témou pracuje. Ale treba povedať, že pri jeho adaptácii nejde ani tak o to, aby na prvom mieste zobrazil, povedzme, v historickom kontexte, historickej optike, priestorových a časových súradniciach práve osud tejto osobnosti, legendy, symbolu, emblému, už si vezmite, pomenujte si to ako len chcete, ale na prvom mieste je skôr adaptácia literárnych spracovaní tejto legendy. To je taký ten prvý základný veľký moment. A druhý moment je taký, že pri naozaj tých starých textoch stredovekej literatúry nejde o to zobraziť, tak ako som spomínala, príbeh v priestorových a časových súradniciach, konkrétne zasadenie do nejakej histórie Anglicka, ale naopak ide v rámci tohto príbehu o posolstvo. Ide o vyjadrenie nejakej duchovnej, zámernej polohy. A tohto sa práve Guy Ritchie, neviem či zámerne alebo nezámerne, každopádne to s tým veľmi dominantne pracuje.
Keď sa máme teda oblúkom vrátiť k žánru legendy, tak legenda ako taká predstavovala kedysi prozaický alebo veršovaný životopis osoby svetca, panovníka, okolo ktorého sa teda zoskupovali nadprirodzené zázraky a tieto osobnosti boli vedené ako pozitívne príklady, pozitívne vzory. Čiže keď boli tieto príbehy v rámci liturgií alebo paraliturgií rozprávané, tak sa jednak kladol dôraz na tú základnú kostru príbehu o tejto osobnosti. To znamená, že v prvom bode malo byť vykreslené, respektíve vyrozprávané to, akých rodičov mala táto postava, za akých okolností sa narodil. Väčšinou tam boli tiež nejaké zázraky sprevádzané s jeho narodením a jeho detstvo. Druhý bod bolo ukázanie jeho dozrievania, jeho dospievania a taktiež zázračných skutkov a potom nakoniec jeho smrť, umúčenie, čo sa týka svetcov alebo pustovníkov a následne taktiež posmrtné zázraky. To bola základná príbehová kostra. No a v rámci tohto príbehu to je dôležitý spôsob, akým bol vyrozprávaný. No a ten spôsob si veľmi zakladal na expresivite výrazu. Expresivita v rámci slov, štilistiky. Každé slovo istým spôsobom niečo významovo symbolizoval. Ten príbeh, ktorý bol rozprávaný, nemohol byť vyrozprávaný sucho, jednotvárne, ale musel byť vyrozprávaný veľmi dobrodružne, musel byť strhujúci, musel byť pútavý, aby zaujal toho daného poslucháča, aby ten príjemca, ktorý počúva o tej danej postave, o tej danej osobe, bol na neho istým spôsobom emočne naviazaný. Lebo ako som už spomínala, tá postava bol istý vzor správania. Vzor, ako sa má ten, povedzme v tom kresťanskom kontexte, bol to vzor, ako má správne človek žiť a ako má správne istým spôsobom aj umrieť. Ale to už je trošičku inakší žáner. No a táto osoba veľmi jednoducho, okrem toho, že ten modus príbehu, aký bol toho rozprávania, tak veľmi dôležité tam teda bolo to, že tá postava si prechádzala určitým duchovným bojom. Bol tam spor dobrá so zlom. Hlavné boli ponory do duše toho daného svetca alebo panovníka na druhej strane, lebo legendy boli nielen o tých mučeníkoch, ale zároveň aj o panovníkoch. No a práve toto isté sa nám zopakuje aj v tomto filme. A to tak, že áno, máme tu naznačenú základnú opozíciu boj dobra so zlom, dobro, ktoré predstavujú Artušovi rodičia ako dobrí panovníci a Artuš, ktorý vlastne dedí nielen ten Excalibur, ale zároveň aj istú rodinnú tradíciu a vládu. Veľmi vizuálne je to dobro ukázané v rámci farebnosti, ktorá sprevádzala postavu Artuša. Ten Excalibur bol vyslovene, keď sa rozžiaril, tak to bolo rozžiarenie povedzme do biela, do jasna. No a potom tá stránka zla, ktorú predstavoval jeho ujo, ktorého hral Jude Law, nadobudol, ako som už hovorila, isté nadpozemské, nadprirodzené vlastnosti od diabla, nejaké démonické vlastnosti. A to vlastne bolo sprevádzané tým, že keď sa premenil na tú danú kreatúru, povedzme, tak bol tam naznačený popol, oheň a podobné atribúty, ktoré zohrávajú veľkú úlohu aj práve pri tomto žánri starej literatúry. Čo sa týka tých ponorov do duše, tak v tomto prípade na platforme filmu to bolo využité v rámci nočných mor, ktoré sa snívajú Artušovi noč čo noc, nevie poriadne spávať, spánková deprivácia, veľké zlo. A sníva sa mu vlastne o tom, ako jeho rodičia zomreli, keďže on bol malý chlapec a emočne a vizuálne to možno sa mu nejako zafixovalo v hlave a stále dookola prežíva tú traumu, nevie sa jej zbaviť. Čiže v tom emočnom rozpoložení je veľmi rozkývaný, neupokojený a nevyvážený duchovne. Čiže v tomto prípade sa to realizuje, tento ponor do duše a ten duševný boj, duchovný boj,
v rámci tejto platformy toho sna. V rámci Artušovho nejakého takého kontextu, čo som sa teda dočítala a naštudovala je to, že v tom prvom slede Artušovských legend boli veľmi dôležité nadprirodzené bytosti a práve toto sa realizuje, ale vo väčšej miere u Guya Ritchieho, ktorý využíva aj žáner fantasy, kde jednoducho vystupujú nielen čarodejníci ako komunita, ale zároveň aj miesta s tajomstvami, k čomu sa dostaneme. Jeho ujo, ktorý oplýva demonickými nejakými schopnosťami, ktoré sa centralizujú vo veži, ktorú dáva vystavať, k tomu sa tiež dostaneme, ale aj teda tými nadprirodzenými nadpozemskými bytostiami hneď v úvodnej scéne zápasu medzi čarodejníkmi a Artušovým otcom, kde vidíme naozaj obrovských slonov, ktorí útočia na Camelot. No a tí sú vlastne ovládaní čarodejníkmi. Why not? Keď sa dostaneme teda k tým literárnym toposom, literárnym priestorom, miestam, tak v staršej literatúre boli veľmi dôležité miesta ako hora, vyvýšené miesta, väža, ktorá je taktiež realizovaná v tomto filme. Ďalej miesto vchodu, prechodu, ale aj jaskyňa, točité schody, či samotný ten motív cesty. A presne tieto archetypálne prostredia sa premietajú aj do tohto filmu, i keď sa stávajú istým spôsobom iba prvkami toho rozprávania dobrodružného príbehu, ale keď si to rozmeníte na drobné, tak majú ďalšie skryté významy, ktoré zároveň aj istým spôsobom rozvíjajú ten charakter daného hrdinu, v tomto prípade Artuša. Vchod v rámci starej literatúry predstavoval buď oblúk, portál, alebo vytýčené kamene. No a tieto vytýčené kamene tam presne vidíte. A tento vchod do iného nového sveta, alebo priechod do iného priestoru a zároveň aj do iného duchovného stavu, predstavoval počiatok alebo premenu. A presne v tomto filme sa to zopakuje, kedy Artuš sa vydáva portálom do iného priestoru, iného sveta. Tuším, je to ostrov, ak sa nemýlim, na ktorom je jednoducho obrovská lesnatá plocha, čiže zase motív lesa. Cez ktorý musí prechádzať. Samozrejme, ten priestor nie je mierumilovný, ale číhajú na ňo práve tie nadpozemské, nadprirodzené bytosti, prerastené zvieratá, ktoré na ňo neustále útočia. A on jednoducho musí prekonávať tieto prírodné prekážky, aby sa dostal k veži, vytýčené miesto, hora, kde vlastne zažne plameň vďaka tomu Excaliburu. A tá väža vlastne predstavuje miesto vlastne tej pozitívnej, chladnej mágie. Toto som povedala veľmi tak hrubo, ale je to tak aj vizuálne rozlíšené. No a práve tento prechod, táto cesta, púť cudzou krajinou, je teda púťou aj fyzickou, ale zároveň aj púťou duševnou alebo psychickou, keď chcete. Čiže Artuš, ktorý má, neustále sa mu opakujú tieto nočné mory, a čarodejnica, spoločnica, ktorá ho posiela na túto púť cez ten vchod tých vstýčených kameňov, mu zároveň hovorí, že keď toto prekoná, tak zmiznú vlastne nočné mory, ktoré sa mu snívajú. To znamená, že ten jeho rozkolísaný duševný stav, tá neustálenosť sa zrazu premení na niečo iné. Teda Artuš nájde odkaz svojich rodičov, povedzme to tak, svoje posolstvo. Tento vchod, ako som už hovorila, ktorý znamená počiatok premenu, no tam sa presne začne to, že Artuš prijíma tento meč, Excalibur, to je veľmi pekne vizuálne ukázané, ale zároveň predstavuje aj iniciačnú skúšku.
Čiže, tak ako som hovorila, tá cesta tým nehostinným prostredím, tak to zároveň aj je nielen ten počiatok, ale iniciačná skúška. Či je hoden práve tej, povedzme, zázračnej moci toho meča, ale zároveň aj toho posolstva jeho otca. Ďalej, ako som už spomínala, je tam tá hora, respektíve väža. A väža predstavuje významovo a symbolicky možno také dve línie. Jednak je väža ako miesto pokušenia, čo je ukázané na línii príbehu jeho uja, Vortigern, ktorý vlastne podľahne pokušeniu toho démona, toho diabla, prijíma démonickú silu a stane sa reprezentantom zla. No a naopak, miesto obradu, skúšky, ako som už povedala, istej premeny, práve predstavuje v rámci tej linky Artuša práve tento symbolický význam. A ak by sme sa chceli pozrieť na horu v alegorickom poňatí, tak hora predstavovala cestu k vlastnej identite, hľadanie svojej identity. A presne aj v tomto momente vo filme nachádza Artuš svoju identitu. Zrazu zisťuje, že nie je tým obyčajným človekom, ale ešte je niečo ďalej v tom jeho životnom osude alebo príbehu, čo ho bude ďalej istým spôsobom tvarovať. Ďalej sa nám tu vykresluje prostredie jaskyne. Vo filme jaskyňa slúžila ako úkryt pre Artušových prívržencov, kde sa plánoval teda boj na Camelot, prevzatie moci. No a v stredovekých textoch predstavovala jaskyňa priestor, kde rozjímal pustovník s Bohom, ale zároveň kde temné sily, démon, diabol chodil pokúšať toho daného svetca, pustovníka. V tomto prípade to nie je pokúšanie, ale vyslovene to tajné miesto objavia Vortigernovi prislovači a vyvraždia tam tých ľudí. A posledné teda ten motív cesty, prechodu nielen toho fyzického, prechod krajinou, ale zároveň aj prechod toho duchovného, psychického stavu, ktorý sa zopakuje aj tuto vo filme, ale zároveň je to aj motív tej staršej literatúry, ktorý je veľmi dominantný. No a posledný, ale to je taký podtopos, sú točité schody. Ku koncu filmu Artuš prichádza do Camelotu a po točitých schodoch smerom dole ide za svojím ujom, kde sa s ním záverečne stretáva v súboji, čiže súboj zase spor dobra so zlom. A tieto točité schody taktiež predstavovali iniciačný obrad. Čiže to, čo sa mu potvrdilo v tej nehostinnej krajine, sa teraz už ide napevno etablovať práve v tom súboji s jeho, povedzme, veľmi jednoducho nepriateľom. Čo je veľmi, a teraz už odpočím od tej staršej literatúry, ale stále tu bude prítomná. Prvý bod je metasubverzia. Ja som si to tak nazvala. V stredovekej literatúre bolo veľmi dôležité to, ako som už hovorila, že keď sa rozpráva nejaký príbeh, tak je dôležité práve to posolstvo. Ostatné je druhoradé. Čiže aj zároveň autor. Čiže stredoveké texty, niektorým to možno, že už aj opakujem, čo viete, ale musím toto spomenúť, že stredoveké texty jednoducho nemali napísaného autora. Nebolo to totiž podstatné. No a tuto samozrejme vieme, že film režíroval Guy Ritchie. Čo je tu teda podstatné v tej metasubverzii? To, že nielen to, že sa prevracia a neguje to, že vieme meno toho daného autora, ale zároveň sa aj pri tejto adaptácii literárnych spracovaní dovtedajších preukazuje jeho autorský rukopis, reč, spôsob stvárnenia danej látky. Čiže máme tu veľmi dynamické prestrihy, dialógy, humor Guya Ritchieho je veľmi ľahko čitateľný a veľmi jasný, hlavne keď ste videli Rock'n'Rollu alebo jeho adaptáciu Sherlocka Holmesa. A práve toto sa prejavuje ako taký ten jedinečný moment pri rozprávaní a spracovávaní tejto témy. Druhý bod je prežitie svojej legendy. So what happens now?
You know what happens now. You're quickly becoming a legend. Artuš sa stáva v rámci tohto príbehu Guya Ritchieho už legendou. Čiže on ako osoba konkrétna prežíva to, že sa o ňom medzi ľuďmi, oral history, šíria povesti alebo teda legendy, že nielen, že vyťahol ten meč zo skaly, ale že čo všetko zázračné vykonal. No a okolo mena sa teda začne tvoriť istá emblematickosť, symbolickosť. Stane sa jednoducho z neho legenda. A on ako reálna osoba, veľmi hrubo to teraz hovorím, pociťuje práve takýto trošku tlak, verejnosť kontra jeho osobný život. A veľmi dobre je to urobené aj v rámci tej spomínanej expresivity, ktorá sa týkala tých starších textov, tak tuto je to prevedené vizuálne do tejto roviny. A teda, že Artuš si začne uvedomovať, že ten jeho domov, ktorého mimochodom vypálili tí prisluhovači jeho uja a aj pozabíjali tých ľudí, ktorí tvorili istým spôsobom pre neho v minulosti domov a rodinu. Teda uvedomuje si to, že má nejaké vyššie poslanie a aj to, že nie je na to poslanie ešte pripravený. Preto on odhadzuje meč do jazera, jednoducho do vody a uteká v daždi do lesa, kde vlastne padne na kolena a začne kričať. To je tá expresivita. Pretlak veľmi silných emócií. No a tento prvok prežitia svojej vlastnej legendy, uvedomujem si, že čo všetko stojí za mojím menom, čo všetko viac stojí za mojím menom, je veľmi modernistický prístup, povedzme postmoderný, ale nie je to čisto nový prístup. To si treba uvedomiť, že áno, boli tu už predtým takéto spracovania. Môžeme to napríklad vidieť v románe Pozdejší život panny od Ferdinanda Peroutku, ale zároveň aj u nás veľmi pekne s touto témou pracujú už autori v 60. rokoch 20. storočia. Jaroš, Sloboda, Vilikovský. Zbierky textov týchto autorov vám napíšem do popisku, keby ste mali o to záujem. Čiže nie je to čisto inovatívne, ale je to predsa len istá subverzia, prevrátenie vnímania tohto daného hrdinu v legende. No a tretí bod je aktualizácia. Čo to konkrétne znamená? V stredovekej literatúre, ale aj to mentálnom duchovnom zmýšľaní veľkú úlohu zohrával práve symbolika alebo symbolické významy. No a v tomto momente sa to prenáša a aktualizuje práve aj vo filme Guya Ritchieho. Keď ideme po tej vizuálnej stránke, tak sú to napríklad využitie grafitov. Čiže decká po stenách malujú grafity a práve ten grafit zastupuje určitý symbol. A v tomto prípade je to symbol toho, že povstane nový pravý král namiesto toho, ktorý im teraz vládne. Príde ozajstný pravý dedič. No a práve toto je tá aktualizácia takéhoto stredovekého zmýšľania. Ďalej veľkú úlohu v rámci kultúrnej pamäte zohráva sociálny reprezentant, čiže niekto, ako je ten samotný Artuš, u nás napríklad Ludovič Štúr, Štefánik a podobne, sú sociálni reprezentanti, ktorí zastupujú v rámci kultúrnej pamäti národ. No a práve v tomto prípade si tvorcovia nevyberajú konkrétnu napríklad historickú osobnosť, ale idú do súčasnosti, čiže urobia menšie cameo. Máme situáciu, kedy Artuš podíde ku kameňu, ide vybrať Excalibur a jednoducho nejako sa k tomu nemá
a otočí sa na ňo jeden z tých černých rytierov a zrazu zistíme, že je to David Beckham. Niekto to berie ako vtipnú vložku, niekto ako nepodarené cameo, to je jedno. Nie sme tu o to, aby sme to istým spôsobom nejako konkrétne hodnotili, ale to, že David Beckham je taktiež sociálnym súčasným reprezentantom daného národa, danej kultúrnej pamäti a práve táto tendencia staršej literatúry, toho staršieho kontextu sa presúva do súčasnosti. Čiže pracuje sa s tým naplno a veľmi produktívne. No a posledná vec je ľudová pieseň. Je to rekompozícia piesne The Wild Wild Berry. Dúfam, že som to dobre vyslovila. Nenašla som k tomu konkrétnejšie informácie, iba že je to anglická ľudová stará pieseň. Taktiež moment aktualizácie, rekompozícia tejto danej ľudovej piesne, ale zároveň aj to, že keď ona ide odznieť v tom danom príbehu, v nejakej sekvencii, tak sa to spája zároveň už s artušovskými skutkami, ktoré sú veľmi dominantné a signifikantné v rámci toho príbehu. Čiže taktiež veľký význam, veľká symbolika, aj keď sa to možno zdá, že ten príbeh je veľmi prvoplánový, možno trošku plytký a to spracovanie, ktoré je veľmi akčné a dynamické, niekto to nazval ako vizuálny bordel. Práve, že tento vizuálny bordel je istým spôsobom nielen ten autorský rukopis, ale aj to, že keď sa tam zobrazujú niektoré pasáže, ako napríklad útek, tak jednoducho máte tam shaky cam a podobné záležitosti, ale je to využité funkčne. Že vlastne vy sa podielate zároveň na tom úteku. Istým spôsobom vás chce ten tvorca vtiahnuť do tej atmosféry. To už je zase evokácia priestoru a ostatných vecí. Ešte posledná vec. Guy Ritchie má tiež záľubu v tom, že keď niečo adaptuje, čo sa vzťahuje k nejakým dominantným osobnostiam, či už je to legendistická alebo literárna, ako sme videli pri jeho spracovaní Sherlocka Holmesa, tak z niektorých prvkov v rámci týchto príbehov si robí srandu, čo je super. Mohol by to robiť aj viac, mohla by to byť aj väčšia švanda, ale dobre. Môže byť aj takto. V Sherlockovi Holmesovi si robí prču z jeho prevlekov. V literatúre alebo v literárnych textoch o Sherlockovi Holmesovi často sa vyskytuje to, že on sa prezlieka do rôznych prevlekov. Je majster prevlekov a prostredníctvom toho, že sa zamaskuje, rieši prípady. No a v Sherlockovi Holmesovi pracuje s tým, že niekedy tie prevleky jednoducho nie sú najkvalitnejšie a najlepšie a najpresvedčivejšie. No a v Kráľovi Artušovi si robí takto srandu z okrúhleho stola, čo je taktiež obrovský symbol v rámci tejto legendistiky. A nie je tam záber na celý okrúhly stôl, chýba mu tak štvrtinka. A jeho spolusúputníci si jednoducho robia z neho srandu, čo je to koleso, je to syr, ako si to sem dopravil, si to na mieste poskladal alebo si dogúlal. No a práve toto robenie si srandy zo symbolov, tá hyperbóla alebo grotesknosť je taktiež istý príznak modernosti, ale stále tam vidíme, že sa produktívne pracuje práve s týmito atribútmi, po prípade príznakmi nielen tej legendistiky, ale zároveň, čo ja osobne veľmi oceňujem, práve akéhosi toho mentálneho konceptu alebo myslenia v rámci tej staršej literatúre, ktoré boli aj tuto veľmi zaujímavo využité a myslím si, že to nebolo na škodu. Respektíve tie peniaze neboli vyhodené na škodu. To je na dnes všetko. Teším sa na vás pri ďalšej časti. Zatiaľ čaute.